Ahoj. Ahoj. Nechápem, ako mohli teba odvolať. Už to mám hotové. Ďakujem za pomoc. Len pekne čerpaj cenné rady a skúsenosti. Budú sa ti hodiť, keď s teba spravím asistentku riaditeľa, teda moju, chápeš? Už som tu. Zložky máš uprátané a zoradené podľa mien. A ten grant? Môžeš to dať rovno podpísať a tu máš aj obálku. Si super. Dík. Učím sa od najlepších. Fakt ti ďakujem, zachránil si mi prdel. A očividne aj Romanovi. Neboj sa, jedného dňa mi to všetko všetci splatíte aj s úrokmi. Myslíš, keď budeš znova riaditeľ? Akože keď budem znova riaditeľ. Raz sa mi to podarilo, tak sa mi to podarí znova. Ja tu budem riaditeľ a Vilmu si znovu vezmem. Už je najvyšší čas.